zažil, každý bude o tom básniť. Žiadne stres ani starosti, len čo len nové možnosti. Jak si užívať pocit voľnosti, chvíľu radosti a chuť mladosti. Máme ako ničom nechýba, ostatní môžu iba snívať. Do telky dívať, byť doma sa nehýbať. Je náš prípad, chcem energiu príjmať. A to, že je nám príjma, nikto z nás nemusí skrývať. A vnímať chceme iba dobré veci, ktoré vedia patrky domíjať. Yeah.